zvieratka nemajú byť lenivé. Napríklad váš domáci internet. Tak zrýchlite so Svanom. Rýchly internet to doma môžete mať už od 9,99 mesačne.
Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové laté. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Niektoré veci skrátka nemajú byť lenivé. Napríklad váš domáci internet. Tak zrýchlite so Svanom. Rýchly internet to doma môžete mať už od 9,99 mesačne.
Thank you.
Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové latte. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Thank you.
Thank you.
Vítajte u nás. Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové laté. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Thank you.
Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové latte. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť.
skrátka nemajú byť lenivé. Napríklad váš domáci internet. Tak zrýchlite so Svanom. Rýchly internet to doma môžete mať už od 9,99 mesačne. Vitajte u nás. Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové laté. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Thank you.
Thank you.
Vítajte u nás. Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové laté. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Thank you.
miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové latte. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner. Oplatí sa zastaviť. Thank you.
Nemajú byť lenivé. Napríklad váš domáci internet. Tak zrýchlite so Svanom. Rýchly internet to doma môžete mať už od 9,99 mesačne. U nás Fresh Corner je miesto, kde si každý nájde to, čo má rád. Jakub zvládne náročný deň vďaka silnému espresu. Eva u nás po tréningu relaxuje. A to krémové latte. Lucia k nám chodí na jedno vždy v utorok. Junior sa iste vráti a dopraje si ešte jednu bačovskú bagetu. Je chutná však? Tiež si dáte? Navštívte nás na Slovnafte a my sa o vás postaráme. Fresh Corner.